Vidno, že sú dôraznejší v obrane, že my si myslím, že máme aj viac takých malých šramov a že išli do toho tak, jak sa má. Na rozdiel od toho moji hráči ako keby ich podvedome šetrili, čo si myslím, že bude úspech pre celú slovenskú hádzanú, keď Prešov to dosiahne, ale veľmi ľahko sa dostávali do čistých šancí a zase sme prehrávali súboje na dvojkách, dokonca nakedy aj na jednotkách bez dotyku, bez toho, aby sme ich dostali do väčšieho tlaku a myslím si, že keď budeme takto brániť, tak proti Prešovu nemáme vôbec žiadnu šancu. V útoku som rád, že dostali príležitosť všetci hráči, aj tí, čo boli na lavičke, že sa tam dostali a že nevyzeralo to až tak zle, ako proti Prešovu to niekedy, i keď chvíľami to bolo také väzové, ale myslím si, že tie útočné veci boli celkom slušné, aj dokázali sme, ja neviem teraz presne koľko vylúčení mali Prešovčania, ale išli sme do toho dôrazom, ešte ja hovorím trošku hernej pohody, keby sa do toho dalo, tak by som bol spokojnejší.